Tak ja vás všetkých pozdravujem. Tému dnešného slova vidíte. Dal som tomu názov Anieli, poslovia Boží. Takže postupne si budeme ukazovať aj obrázky. Budeme si hovoriť o anieloch, ktorí sú Bohom posielaní k ľuďom. Mnohokrát Boh pôsobí priamo, alebo posiela Ducha Svätého, ale často to robí aj skrze svojich služobníkov, anielov. My si o týchto anieloch urobíme taký prierez celou Bibliou, kde si budeme ukazovať, ako oni pôsobia, ako oni plnia tie Božie poslania. Zaujímavé je, že chcem o anieloch dneska hovoriť a pritom aniela som ani nevidel. Je jeden brat z nás, ktorý videl anielov. Dostal sa počas klinickej smrti medzi anielov. A to možno, že už porozpráva sám niekedy. Ale ja len taký jeden príbeh spomeniem, že keď som bol ešte v kresťanskom zbore v Modre, to bolo možno 30 rokov dozadu, tak som bol ešte taký začiatočník v kázaní slova. A jedna staršia sestra mi hovorila, že není to len, tá služba Bohu není len o kázaní slova, ale je to aj o navštevovaní chorých a tých, ktorí sú v núdzi. A ma zobrala raz do Budmeric, tam sme išli navštíviť nejakú sestru, ktorá bola chorá, mala pokročilé štádium rakoviny a ja som bol ešte taký zelenáč, taký úplný začiatočník. A ona ma tam zobrala, akože jej budem kázať nejaké slovo, že ju akože povzbudím, že ho dvihnem. A mne tam prišlo, som si otvoril a kázal som na tému Áronova palica, že zakvitla. A mne sa to zdalo tak slabé slovo, že ja som jej potom hovoril, že Zlatka, ale toto bolo tak slabé. A ona, že vôbec nie. Že videl si, jak tá sestra žiarila, že vieš, to, čo sa zdá tebe slabé, to v skutočnosti môže byť silné. Že Boh to niekedy otočí, lebo Boh hladí nie na ten výsledok, alebo to, ako to vidia ľudia, ale Boh hladí na tie motívy. Že akú máme motiváciu. No a prečo ten príbeh spomínam? Lebo tá sestra nám potom hovorila. Ona sa tak rozžiarila, ona bola šťastná, sa čudoval. A ona povedala, že predtým, ako sme prišli, tak zastal pri jej posteli anjel. A chvíľku tam stál a potom zmizol. A ten anjel žiaril, rozžiaril celú miestnosť. Takže to len na úvod, taký krátučký príbeh. Jeden z úvodných textov, ktorý máme, ktorý si prečítame o anieloch, je z listu Hebrejom, 1. kapitola 7. verš, môžete si je pozrieť. Tam sa píše, že on robí svojich anielov vetrami a svojich sluhov plameňom ohňa. Tak vidíme tam na tých obrázkoch, že nám nejaká výchrica, nejaký vietor tej žene tam berie dážnik. Vietor môže byť veľmi rýchly, zdrvujúci, že stojíme na nejakom mieste, vidíme v diaľke ten hurikán, zrazu on je pri nás a sme v ňom. Čiže on robí svojich anielov vetrami, to znamená, že anieli sú rýchli ako vietor, ale zároveň sú ako plameň ohňa. Čiže človek nemôže obstať proti anielovi, ani keby bol akokoľvek cvičený a trénovaný. Tam vľavo hore vidíme ten obrázok, že prichádza anjel rýchlosťou vetra a prichádza ako plameň. Je dobre nakreslený ten obrázok a tam je sýrska armáda, ktorí zastrašovali kráľa Ezechiáša. Tam bol, myslím, že ten Sancherib, ten král, ten panovník, ktorý tam prišiel s veľkou armádou a zastrašoval Ezechiáša. Ezechiáša sa však pokoril pred Bohom. A tá jeho pokora vyvolala to, že Boh poslal anjela, jedného anjela, do tábora Sýrčanov a ten anjel tam takú paseku urobil, že ich tam padlo 180 tisíc. A tým pádom boj bol rozhodnutý. Ten král sa potom vrátil, tam ho jeho synovia zavraždili, potom utiekli, ale potom iný jeho nasledovník tam vládol. Ale už bol na nejaký čas pokoj. Budeme si postupne hovoriť, ako sú teda anieli posielaní k ľuďom. Tých slajdov máme dneska dosť. Máme ich až 40, takže ja sa to pokúsim trošku niektoré tak prebehnúť rýchlejšie. Tuto máme, ako prišli k
Abrahamovi traja anieli. Abraham ich videl v diaľke, oni normálne prichádzali ako ľudia, potom zabil nejakého vola, uvaril jedlo, oni sa najedli, porozprávali, priniesli mu posolstvo, povedali, že sa mu narodí, že sa Sáre narodí syn. Vidíte, Sára sa tam uškrňala, zdalo sa jej to nemožné, lebo už mala vysoký vek, ale to, čo je u človeka nemožné, u Boha je možné. Takže títo traja poslovia prišli oznámiť dobrú zvesť, ale potom zrazu odišli, ale neodišli normálne, ako keď odchádza človek, ale vidíte tam tú krajinu, oni akože odchádzali, ale nebolo vidieť, jak sa vzdialujú, ale zrazu zmizli a bola prázdna krajina. Pretože anieli majú schopnosť sa zhmotniť, prísť, normálne fungovať ako človek a potom zrazu zmiznú a není ich. Lebo prejdú do iného priestoru duchovného. Takto to proste funguje.